Jednou z nejčastějších otázek, které nám pokládáte, je, jaké reproduktory vybrat do svého auta. A právě na tuto problematiku se v tomto videu zaměříme. Náš audio specialista vám vysvětlí rozdělení reproduktorů, jak postupovat při výběru a na jaké parametry se nejvíce zaměřit. Na začiatku si rozdelíme reproduktory na dva základné typy. Komponentné a koaxiálne. Komponentné reproduktory sú typické tým, že sú rozdelené na jednotlivé pásma, najčastejšie na výškové a stredobasové. To umožňuje umiestnenie jednotlivých reproduktorov na vhodnejšie miesto, v prípade výškových napríklad do A-stĺpku. Výhodou komponentných reproduktorov je teda predovšetkým vyššia kvalita zvuku v porovnaní s koaxiálnymi reproduktormi a zvyčajne aj vyšší výkon. Koaxiálne reproduktory sa vyznačujú tým, že výškový a stredobasový reproduktor sú umiestnené v jednom koši. Výhodou koaxiálnych reproduktorov je jednoduchšia montáž a zvyčajne nižšia cena. Nevýhodou býva nižšia kvalita reprodukovaného zvuku a častejšie aj menší výkon a slabšia basová zložka. Pri výmene reproduktorov sa pravdepodobne budete najskôr zaoberať ich rozmerom. Po dverách najčastejšie nájdete reproduktory s priemerom 165 mm, zriedkavejšie aj rozmer 130 mm. U koncernu Volkswagen sa často využíva rozmer 200 mm. Výkon je prvým akustickým parametrom, s ktorým sa pri výbere reproduktorov stretnete. Jeho hodnota je veľmi dôležitá, najmä v závislosti od zmýšľaného zapojenia reproduktorov, respektíve od výkonu zosilovača. Častou chybou menej skúsených používateľov je honba za čo najvyšším výkonom reproduktoru, bez ohľadu na výkon tovarenského alebo aftermarket autorádia či externého zosilovača. Ďalším parametrom, ktorým sa budete zaoberať, je citlivosť. Tá vyjadruje, ako efektívne reproduktor premieňa elektrickú energiu na zvukový signál. Uvádza sa v decibeloch a zvyčajne sa meria pri výkone 1 W vo vzdialenosti 1 m od reproduktora. Laicky povedané, vyššia citlivosť znamená, že reproduktor je schopný produkovať hlasnejší zvuk pri rovnakom výkone zosilovača v porovnaní s reproduktorom s nižšou citlivosťou. Ak sa pozrieme do teórie, impedencia udáva odpor reproduktora voči striedavému prúdu. Meria sa v ohmoch a je dôležitým parametrom pri návrhu audiosystémov vo vozidle. V praxi je najmä dôležitá kompatibilita reproduktorov so zosilovačom. Na začiatku výberu vhodných reproduktorov je dôležité sa zamyslieť, ako budú zapojené. Reproduktory sú zvyčajne konštruované buď na zapojenie na autorádio alebo na externý zosilovač. Niečo medzi tým je vždy kompromis. Preto je vhodné vopred zvážiť svoje nároky alebo finančnú situáciu a rozhodnúť sa správne, aby ste pri následnom upgrade nemuseli znova meniť aj reproduktory. Pri výbere reproduktorov vhodných na zapojenie na autorádio zohľadnite ideálne všetky uvedené body. Rátajte s tým, že kvalitné aftermarket autorádia majú výkon okolo 20 W RMS na kanál, pri čínskych autorádiách a tovarenských hlavných jednotkách ide zvyčajne o polovičný výkon. Preto nemá zmysel riadiť sa iba výkonom reproduktorov, ale zvoľte reproduktory s výkonom od 20 do 90 W RMS. Veľmi dôležitá je tiež citlivosť, ktorá by mala byť nad 90 dB. Čím viac, tým lepšie. Sledujte tiež impedenciu a vyberajte reproduktory s impedenciou 4 alebo 3 ohmy, ktoré lepšie využijú slabšie zosilňovače autorádií. Inštalácia zosilovača prináša niekoľko výhod, ktoré môžu výrazne zlepšiť zážitok z počúvania hudby počas jazdy. Zosilovač poskytuje dodatočný výkon a umožňuje dosiahnuť vyššiu hlasitosť bez kreslenia zvuku. Kvalitný zosilovač, ideálne s digitálnym procesorom, tiež výrazne zlepší čistotu a detailnosť zvuku, pomáha lepšie vykresliť celé frekvenčné pásmo, čo vedie k bohatšiemu a plnšiemu zvukovému zážitku. Pre montáž reproduktorov je nevyhnutné použiť podložky. Pre väčšinu modelov vozidiel máme k dispozícii plastové alebo MDF podložky, vďaka ktorým nové reproduktory jednoducho nainštalujete. Tovarenské reproduktory sú prispôsobené nevhodným akustickým podmienkam vo dverách automobilu a preto od nich nemôžeme čakať zázraky. Aby ste však využili potenciál nových reproduktorov, odporúčame dvere vytelmiť, prípadne rovno odlučniť. Aplikácia tlmiacich materiálov výrazne zlepší nielen basovú zložku a zvuk stredobasového reproduktoru, ale zabráni aj vibráciám a rezonanciám v oblasti dverí, ktoré negatívne ovplyvňujú výsledný zvuk.
pokud si stále nejste jistí s výběrem nebo máte zájem o poslech reproduktorů, zastavte se na náš showroom, naši zkušení prodejci vám rádi poradí. Součástí našeho showroomu je také demopanel s autorádií a pečlivě vybranými reproduktory, který názorně demonstruje rozdíl mezi nimi. Pod videem najdete odkaz na článek, ve kterém najdete seznam doporučených reproduktorů v každé kategorii.